Sanatórium na Borovej hore. Toto sanatórium bolo pôvodne postavené ako tuberkulózne sanatórium. V súčasnosti je opustené a chátra, no stalo sa obľúbeným miestom pre urban explorerov a fotografov. Je známe svojou strašidelnou atmosférou a často je spájané s rôznymi legendami a príbehmi. Sanatórium je obklopené lesom a jeho okolie je tiché a pokojné, čo prispieva k jeho mystickej povahe. No, takže ideme tu na to týmito schodmi. To musím si to svetlo trochu napraviť, lebo mi to tu nejak všelijak blbne. Tak. Dobre. Takže ideme hore. A... No jo. Sme tu na momentálne prvom poschodí. Takže ja sa idem pozrieť troška sem. No a naposledy som pred 2 rokmi toto tu rozbité nebolo. Tak ale sme tu boli vtedy cez den. Toto tu je nejaká terasa. Alebo niečo také. No, samozrejme jedno krídlo vytríškané. Dobre, ideme takto. Fúha. Budeme sa schodiť do tejto časti, lebo by sa to pode mnou neprepadlo. Pôvodne som chcel toto tu vysielať naživo, ale nakoniec som sa rozhodol, že to necháme len takto na klasiku. Len natočíme klasické video. A myslím si, že to bude všetko. Takže v podstate sme tu na tomto prvom poschodí. Fúha. Tu jak môžete vidieť. Jajajaj, to je dobre rozbité. Fúha. Pozrieme takto. Okna pootvárané, aj keď tu vybité. Och bože. Jajajaj. Fú. Neviem, čo bylo tady. Toto vypadá jak nejaké okénko. Neviem, či to neboli rentgeny alebo niečo také. Zlakla som sa. Samozrejme tu na ceste. Fú. Tu máme nejaké rentgeny už, ale tam na to ani pozerať nebudeme, tak tam nič neuvidíme. No samozrejme. Tu nás si to dáva píču. No a ešte tu ostali kúsky. Možno to máš. Nápis. Tu je ešte kúsek piči, nechceš? Otváral si krabicu? Áno. Tak niekto obedoval. Ako tu by sa dalo normálne prespať, voláte, ty kokos.
No? Kámo, tu, počúvaj, ak nás niekto vyhejtuje, normálne tu budeme spať. Je chorý? No a čo? Normálne tu prespíme. Počúvaj, také svetlo silné nemáme, aby sme tu vydržali. Ale prosím ťa, nasledovať ti každý do labe. Ja mám taký pocit, že som trochu schudol, lebo už aj toto dobre zapnem a už mi padajú gate. Tak by si mal viac papať. Ja ti dám. Ja potrebujem schudnúť. Dnes bol dole? Byl dole? Dole som byl, ideme hore. Ja som ešte nebyl dole. Tam pôjdeš potom, ne? Kúkaj hen. Ešte lopatka tu chýba. Svetáčik. Svetáček, teda novú lopatka tu je. Dobre, ja pôjdem potom dole. Ideme teraz hen taký dozadu. Čo, chce sa rozdeliť? Ne, nebudeme sa deliť. Á, to tu je rozbité. Fú. Fú. No. Samozrejme, tuto sme na prvom poschodí. Je to bývalé plúcne sanatórium. Borová hora vo Zvolene. Au. Ale to nevadí. Proste, Dražko, ak chceš, tak kľudne môžeme dať stream spoločný, keď toto natočíme. Hej, ale ako inak nie. Fú. Ako ktorý nikto to takto nerobí, jeden prieskumník alebo urbexer alebo niekto taký. Všetci robia tak, že proste streamujú a teraz to robím prvýkrát. Len sa jedná o to, že do toho streamu... Dobre, ideme na druhé poschodí. Málo kto ju potvrdí, hej. Dobre, na druhém poschodí, pokojme tady dole. Fú. Yeah. Ahoj, ľúbim ťa, cicka. Fúha. Počúvaj, to nemal si tu nahádaté, mal si zaznamenané vtedy? Áno, Áno. To bolo toto poschodie? áno, na tento poschodí to bylo. A bohužiaľ, všetky videá sú zazeli. Urbexer, ja mám poslané normálny vysokovateľia. Kolega zaznamenal nejaký pás, alebo niečo také. Bo! Čo je? Je to pier? Koľko ja si to lakil, hej. Aleťka, ja si ma natáčam, uteď. Už utekil. No, vyšiel preč. Ale lakil som sa. Ináč aj tak mám tady také divné pocity. Áno, divné pocity sú, lebo keď je to pustené miesto dola umrtia, hej. Kúkneme ešte sem, Karlíku. Veškerá česť tým pracovníkom, čo tu robili. Hej, ďalší, hej. Oj, zase utekil. Žít jeden. Aby niekto umrel, nejaký pacient v rukách alebo tak, no. Niekto sa musel dobre nudiť. Jaj. Veru, toto tady tá spodná, toto je z toho prvého poschodia, toto. Tu na toto dole to byla tá terasa. Áno, mám to prepadlo. Aha. Však vplyvem počasia, ako není sa to čudovať. Môže byť. Kam streamuješ? No, keď ideme o poschode, víš? Ne, dozadu. Vlastne dozadu, áno. Aha.
Kúkneme to tady ešte, to tak narýchlo, lebo toto je v podstate, rozumieš, toto je taká budova, to nemá vidno sa tady dlho zdržovať. Jo, tak preskúmame ešte tie ďalšie, tie dve. Však kúkneme ešte, hento tam pôjdeme dozadu. A uvidíme. Samozrejme sme celú noc vlastne tu a uvidíme. My sa tu nejako zabavíme, možno zaláhneme. Ja, okej. Ja ti pomôžem vadiť. Help me. Pomôž mi. Ja ti nepomôžem, ja som to povedal. Ešte aj vlaky tu je vzdiaľ kúsek. Áno. Normálne, na koľaďaké rýchlíky, čo chcete. Ozri. Takéto nejaké rýchlíky. Celé. Ľudia, celé zle. Keď urobíme to vršné poschodie, ja tým neviem, či sa dá pozastaviť, asi nie. Preruším ho a za 3 minúty alebo do 5 minút vysielame znova. Jako v podstate môžeš ísť stream normálne, furt skúsi. Oka, pozrite, Durex. Ojej, tady chodá mladý to. Áno, Kúkaj ho. Durexy normálne, kámo na schodoch, normálne bez hamy. Normálne to dávajú na parádu. No, takéto hovadiny tu kresli a kadejaké, fuj. A čím to zdvihni hore. Čo? Čím to zdvihni hore. Čo tam je? Vítajte v pekle. Áno, tak peklo ešte nevideli. Jaj bože. No. Toto má byť peklo? Tu sme chodili akorát tak mladý vonkovali. No, tak nejak. No, aha, čertík, bertík. No, vidia. Kde? Ako? To boli asi ten najvyšší, hej? A toto je posledné poschodí. Ako fakt, ľudia, jak chcete, aby som prespal na tomto mieste, ja sem prídem normálne, fakt. Je tu proste úplná pohoda, nič. Nič. Je tu klídek. Možno ak vidíte na streame, že by sa len tam vyhol. Neviem, no. Ako, fakt, ako v pohode. Bol som na Čeladi, tam to bolo trošku horšie, ale ľudia, toto úplne v pohode. Tej isté miestnosti, pografitované, nezmysly, nakreslené. Však samé holoviny. No jasné. Na totálku rozbité. Ono je to aj škoda, že proste aj tí pamäťari to chcú nejakým spôsobom zachrániť, ale bohužiaľ. Niekto to potrebuje zničiť silou mocou. Ako nejakú tuberu alebo niečo takéto musíme. Keď spomenieš, že musí sa vyšli takéto výstave. Prázdne oči. Emo Hoez, co je toto? Emo Hoez, hmu. Keď spomeniete na to, že boli ste v takýchto výspach zavretí, že ste sa fakt väčšine na tú Fuj. chorobu. Fuj. Dobre, to ani nečítaj do videa pre Boha živého. Jo, neviem čo to je, nejaká sprostosť. Keď je to nejaká sprostosť, nech to za mnou ani nejde. Nech to ostane tam, kde to je, Afričko, utekám preč. Ako, fakt ľudia. Liečite sa na takomto mieste a vrátite sa po 20, možno 30 rokoch, že predsa vám to pomohli, že vám to nejakým spôsobom pomohlo a zistíte v akom je to stave, ako, fakt neviem. Ale toto vyzerá, že tuto boli fakt nejaké oddelenie, ktoré bolo uzavreté. Vieš, že tu bolo, Môže byť. no boha, normálne hore, to by tu iné nebolo, boli by takéto schody, ako sú tuto. Aha. To muselo byť niečo uzavreté. Dobre, Môže byli možno asi nejaké ťažšie prípady. môže byť. Čo som počul? Ja. Au.
Dobre, toto tu vypadá teda jak výdajňa, že? Áno. Vyzerá ako nejaká jedálne, že to bola nejaká ona. Že proste ono, ja som bola na druhej strane. Tady jak sa dá dostať, ja už ani nevím. Odtiaľ to. Z opačnej strany? Áno. Au! Najraz bych sa tady napchel na niečo. Všetko porozbíjame, tot. Ježiš Mario! Posratý netopír. Ako, neviem, nedá sa tam to zase druhýkrát, toto je druhýkrát. Jako? A sa tam nedá tá autobusa. Dá. Nedá. Zvenku. To nie je zvenku. Ale tam je blbý prístup. Takže tam nepůjdeme, no nevadí však. Já jsem to natočil takto, jak to išlo. Fuj. Fúha. Dobre. Toto tu je. Vypadá to nějak divně. Koukneme ještě sem. No, tu je nic. Toto je to co? Já to máme toto vlastně. Aha. Dobre. Máme v podstate túto budovu natočenú. Lukáš, kde si? Jaj. Môžeme ísť tady to ven. Normálne môžeš nadále streamovať. Ja streamujem stále. Ináč som vás proste mohol som si to ja zapnúť a mohol som streamovať aspoň na YouTube. Dobre ľudia, to naspäť. Dúfam, že vás tomu nechcem smazalo. Ale potreba je potreba, ľudia, treba vykonávať venovať dilo. To horšie jak manželku, hej. Ako chlapci, neviem, či nemáme spol náhodou. Ľudia, ak sa milím, môžete mi napísať do chatu. Lebo podľa mňa je spol. A na takomto mieste. Aha. Au. Asi bude sranda dneska. Však proto ideme rýchle preč. Ale čo si posrať? Ja som vždycky posratý. Dobre. No kde si? Neviem, z akých 5 poschodí. Dobre, pokračujeme v nahrávaní. Jaj. No, vysielačka mi blbne. Sama od seba sa zapína. No mne to ne. Nie, lebo táto vysielačka je dosť citlivá. Že som ona krvajú šenkov, tam to bolo trošku action. Aha. Takže ľudkovia, vstupujeme tu do další budovy. To bola tá akože vyhorená časť, hej? No, tady byla tá byla, že hen tam niekde, že vzadu tá vyhorená časť, ale údajne to chytilo aj túto časť. Keď si všimneš, kebyže ideme z opačnej strany, tak to tam by to malo byť vidieť, to oborené. Hej. Kúkaj, to vidíš, tady to celé popadané, rozpadnuté, toto celé to tam hore nemuselo horať.
Kúkaj, to je vidieť, že to je od Hondy. Budem na všetky one Takže, vety, čo píšete. Lebo Dobre. to sa mi to aj číta, keď to mám na... toto ani nevím, čo je vlastne za budovu, či tu neboli nejaké izby, či tu neboli pacienti ubytovaní. Nejsem si istý. Alebo či tu nebyli nejaké administratívne, či tu nebyla nejaká administratívna budova. To tam bolo v Bratislave, niečo písané, ale... Neviem. Zatiaľ mi to, keď som to mal vertikálne, tak to dokážem normálne prečítať, že za to vidím. Ako keď streamuješ na TikTok tak normálne tí ľudia to vidia normálne na... Áno, to ja viem, ale keď píšu, tak mi to píšu... Ja, ty to vidíš opačne. Áno, horizontálne. Fú. Klik, v pohode. Čo, zatiaľ po... Áno. Dobre, tak zostanem tu a idem do tej hlavnej budovy. Iha, dobre. Hlavnú budovu už máme natočenú. A proč ne? Ako Miro, čo, cíti sa tu na hovno, alebo čo? Ako, to iba schizofrenik a debil dokáže určiť, dobre, berem, umrelo tu veľa ľudí. Možno, že nejaká duša tu je, hej, alebo nejaké duše. Ale ja si myslím, že našli pokoj a nie aby nejaký debil ich sem išiel vyvolal. Ja sa to môžem prechádzať sám celú noc a nič. Uvidíme, čo v tej poslednej budove. Tu je ešte nejaká budova, toto je začátek vlastne. Áno. Kde je vlastne vstupná brána. A tam už je potom oplotenie. No, Ľudia. vítajte na temene Traventínového kopca Borová hora. A vidíš, že dokonca sú tu aj nejaké one. Mal by byť nejaká jasná s historickým názvom, no, Nahaj baňa. Tá je dole. To je dole. Áno. Vidíš to? Nejaká chránená zákonom, nejaká žaba. Chránené živočichy. Jasné. To sú všade. A potom, keď na ne skočíte, tak asi vás ochranári zaživa zožerú, ale o tom pochybujem. Aha. No. Nejaká umývárka. Farby laky, predáme, kúpime, Aha. kokos ako... Ale veru, to by čo tu bylo vlastne zač tejto... Ale ľuďom jebe proste hen také veci, aby tu vyhadzovali. To je chore na hlavu. Ale aj tak, keď to tak zebereš, tady sú títo, ne? Bezpečný odpad a má to... Vane? Co tu v podstate bylo ve skutečnosti? To neznamená, že... Pozri, aha. Kokos ako... Dobre, aspoň je to vo vreci, ale koho toto napadne sem umiestniť? Nevím, debila. To ako celé zle dáme, páni. Ach jo. Za to, že je to opustené, to neznamená, že to musíte zúplovať celé, ako to je. Nehajte to tomu vplyvu času, alebo zúbu času, aby sa to postaralo. A nie, vy sa navlačíte model, aha, Ethernet. To je To umývadlo rozbité škodlivé ešte jak aj. hovado. Tam je azbest tu jak... No, ochranári životného prostredia by mali radosť z toho. No to máme teda. Ako tu nejaké štátentá malo. Dobre. Tu je nejaký sáček, oni, nejaké lano, to sa chcelo si niekto možno obesiť. No, možno prišli kamaráti. No, Pomáhať a chrániť do medzi hodiny. už došli chlap, kamarádi z mokrej štvrte. Nech prídu. Čo o tom? Dobre. Ľudia, to by bolo asi všetko z tejto časti, no. Neviem, či to pokračuje ešte niekde ďalej, ešte sú... Neviem, ešte sú nejaké budovy nazadu, ale tí sú také vícemenej nezaujímavé. No, fízli. Jasné. A štátny, kamo. Štátny. Dobre. Vypni svetlo. Aj tak nás vyzerá.
No, vidia to. Tak, ľudia máme návštevu štátnych policajtov. No, pravdepodobne idú za nami, takže zapni svetlo aspoň ty. Dobre. Takže prieskum máte natočený, budete mať asi aj live vysielanie policie. Na živo. Ani oni idú do piče. A ja som s chlapcami povyprával. Ale pod. Pod. Ja to aspoň bude sranda, že no. Podáme, ale tak toto je verejne prístupné miesto, hej. Oni sem chodia vlastne iba na kontrolu, či sa tu niečo nedeje, či sú tu nejakí vandali a tak. Ale dosť to bolo podozrivé, lebo tam svietili, vieš, dole, kde sme mali, ako kde máme uskované veci. Však ty si ideme terasky zebrať. Tí veci. Možno si na nás chlapci počkajú venku. A dajú nám takom prask. Áno. Takže. Ľudkovia, toto je z dnešného nočného prieskumu všetko. Boli sme sa pozrieť skrátka na Borovú horu a mali sme tu samozrejme dve policajné návštevy. Jedných mestských, tí prebehli, teraz tu boli štátni, ale máme taký pocit, že asi si na nás vonku počkajú, keď budeme odtiaľto vychádzať. Takže v pohode uvidíme, čo sa bude diať. Takže majte sa krásne a pokiaľ sa vám videjko páčilo, odber, like, koment a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Dobre, zase vysielačka.